Dámy a páni, v tejto ukážke by som vám rád predstavil, ako možno pomocou dýchania znižovať stres a napätie. Vyskúšame si 3 rôzne scenáre dýchania, nádych a výdych stejná dĺžka, nádych kratší, výdych dlhší, nádych dlouhý, výdych kratší, dýchanie do štvrtce, dýchanie 4, 7, 8, teda 4 nádych, 7 pauza, 8 výdych. A budeme sledovať srdcovú činnosť. Tu vidíme, že je počet úderov za minútu. Srdce pravidelne zrýchluje a spomaluje. Čím pravidelnejšie je ten vzorec, tým viac je to blahodárne pre organizmus. Čím pravidelnejšie srdce zrýchluje a spomaluje, tým vyšší je tento koeficient, ktorý vidíme na tejto obrazovke. Takže keď táto časť, teda zrýchlenie spomalenie srdca, má charakter sinusovky, tak sa nám tu tvorí zelené pole, alebo teda vychádza ten koeficient do zeleného pola, teda srdcovú koherencii. Takže poďme na to. Vyskúšame si nový spôsob dýchania a to je rovnako dlhý nádych a rovnako dlhý výdych a teda budem dýchať podľa vzoru. Že už po pár sekundách sa tvorí veľmi pravidelný vzorec, srdce pravidelne zrýchli, spomalí, zrýchli, spomalí, zrýchli, spomalí, zrýchli, spomalí. A táto pravidelnosť sa nazýva koherencia srdečného tepu. A vidíme, že mi aj ten koeficient koherencie stúpa do zeleného políčka a koherencia najvyššia bola okolo 5, čo je relatívne vysoká. Teraz sa pozrime, ako pôsobí na organizmus dýchanie krátky nádech, dlouhý výdech, takže vyskúšam. Takže vidíme tu mierne celkový pokles srdečnej frekvencie. Vidíme, že tá priemerná hodnota tej sinusovky ide mierne dole. Takže krátky nádech a predĺžený výdych telo skľudňuje, uvoľňuje napätie. Naopak, budeme sa teraz pozrieť, ako pôsobí na srdce dlouhý nádech, krátky výdech. Vidíme, že po pár sekundách nám mierne stúpa srdcový tep, predtým som bol na 60, teraz idem na 80, takže dlouhý nádech, krátky výdech telo aktivuje. Takže keď sa chceme aktivovať, posunúť sa do nejakého stavu vyššej výkonnosti, tak je dobré zatvičiť si takéto detské cvičenie rušeň. Nádych, rýchly výdych. Nádych môže byť prirodzený, a výdych môže byť rýchly, intenzívny a aktivuje sa sympatický nervový systém, teda organizmus sa stimuluje, nabudzuje. Poďme sa pozrieť teraz
na ďalší spôsob dýchania a to je dýchanie do štvorca. Vidíme, že už po pár sekundách, necelej minúte sa nám tvorí zaujímavý vzorec v dýchaní a to dochádza tu ku koherencii, teda srdce zrýchluje a spomaluje, ale medzi tými dvoma píkmi sa vytvára akési plato, akási pauza. Srdce má približne rovnakú rýchlosť a opäť tento dých skľudňuje a má veľmi dobrý vplyv na potlačovanie, znižovanie stresu a úzkosti. Takže to bolo z nášho laboratória dýchania dneska všetko. Želám príjemný deň a dúfam, že budete cvičiť s nami tieto dýchové cvičenia.